Vítam vás pri ďalšej časti našej show v poradí už 5. Dnes tu máme ako hostia tou malou zvučkou, som to chcel naznačiť, ktorý nie je z našej planéty. Prosím, privítajte Týho. Nazdar. Aby sme vás na úvod predstavili, ste majiteľ produkčnej spoločnosti na Marse. Okrem toho ste režisér a herec. Zatiaľ to sedí. Vaša spoločnosť vznikla v roku 1900, samozrejme nášho času. Odvtedy sa vyprodukovali tisícky filmov. Firmu na Marse založil môj otec a ja som ju svojim bratom zdedil. To však dnes nemohol prísť. To je v poriadku. Produkujeme filmy aj na Zemi, aj na iných planétach. Napríklad? Samozrejme planéta Mars, Pluto, veľmi populárny sme v súhvezdí Veľkého voza a v súhvezdí Kasiopeia. Ja osobne som váš veľký fanúšik, ale naši diváci vás možno tak dobre nepoznajú. Povedzte, akej téme sa venujete. Mimozemšťanom, nevysvetliteľným javom, záhadám a najnovšie sme začali produkovať filmy s hororovou tematikou. Tu na Zemi máte, pôjdu v kinách nové filmy z vašej dielne. Áno, napríklad animovaná rozprávka Planet 52 alebo film District 9, čo je kvázi dokument zo súhvezdia Kasiopeie prispôsobený tunajším podmienkam. Počul som niečo o novom projekte. Študentský film. Už sme dali do obehu aj trailer. A práve ten si teraz pozrieme. Super. Nemali sme sem chodiť! Nebuď sa chopať, prosím ťa! Ale robia tu pokusy! Počuješ to? Oni tu robia pokusy na mimozemšťanov. Ja, ak ťa to upokojí. Nie, neupokojí. Prečo si ho zabil? Kto všetko sa podieľal na tomto projekte? Študenti našej spoločnosti zo Zeme a pár aj z Pluta. Kto je autorom tohto nápadu? Vzýšlo to tak ako si samo pri výrobe iných filmov. Váš brat, slávny E.T., je predovšetkým hercom. Áno, najviac ho obsadzujú vo filmoch na Marse a Plute, i keď som počul, že u vás to už nie je planéta. To je nejaké divné. A tu ho obsadili v jednom filme. Bol u nás veľmi populárny. Hej, ale ten film z neho spravil milovníka rastlín, pričom on je na ne alergický. A vaša herecká kariéra? Vyhnem sa už spomínanom District 9 a teraz natáčam jeden veľký projekt o apokalypse na Slnku. Tak držíme palce a zatiaľ si pustíme našu obľúbenú skupinu Skabendaj. Everybody, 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 everybody. Ďakujem vám, že ste prišli, T.E. Ja ďakujem za pozvanie. A prajem vám ešte veľa úspechov vo filmovej branži. Dovidenia. Dovidenia. A my sa stretneme zase na budúce aj s vašim novoľúbeným spisovateľom.